Si úžasná. Nechcem, aby to skončilo. Neskončí. Ty sa vrátiš domov a už sa neuvidíme. Uvidíme. Prídem domov, vybavím si zo pár vecí a vrátim sa naspäť. No, bude medzi nami 10 000 kilometrov. To je nepodstatné. Pre teba prekonám všetko. Bauman? Táňa. Oci. Dobré ráno. Dobré ráno. Čo im povieme? Myslím si, že tvojmu otcovi stačil jediný pohľad na to, aby pochopil, že sme spolu. Ja im to nejako vysvetlím, nechaj to na mňa. Nie. Sme za to rovnako zodpovední obidvaja. Vysvetlíme im to spolu. Ja viem, čo im poviem. Že si ma zviedol. Áno. Tak v tom prípade ja im poviem, že ty si zviedla mňa. Nedalo sa tomu ubrániť. Hlavne z toho vyviazneme živí. Táňa, Juraj, vy ste... Dobré ráno. Ako komu? Mami, nevieš, kde je Táňa? Vy dvaja spolu ste... Pán Bauman, čo keby sme sa spolu porozprávali? Prosím. Táňa, do kuchyne. Aj ty, Lena. Obidve. Na, šup. Čo stojíš? Šup. My sme s vašim otcom chodili celé mesiace spolu, kým sme sa chytili za ruky. Máme vtedy bola iná doba. Dovolil ti niekto rozprávať? Tak ma neruš. Najskôr sme sa spoznávali. A trávili sme spolu veľa času. Aha, čo ste celú tú večnosť spolu robili? No rozprávali sme sa. O všetkom. O nás, o živote, koho čo baví. A to je to najdôležitejšie. Nesmej sa, je to dôležitejšie ako to. Čo? No ja neviem, čo myslíš. Ty vieš? Netuším. Veľmi dobre viete, že čo myslím. Ak
keď k tomu došlo, tak sme obaja vedeli, že je to na celý život. Mami, ale ja to tiež tak cítim. Čo cítiš ty, to vôbec nie je dôležité. Aj on to tak cíti. Ale to ako vieš? Veď ho vôbec nepoznáš. Poznám. Ale vôbec, veď to všetko príde potom, časom. Áno, a kedy časom? Však odíde do Ameriky a čo? No keď sa vráti. Aha. Budeme spolu celé leto, na všetko bude čas. Áno, to ti slúbil? Áno, prišiel mi to povedať. No vidíš, tak možno sa aj oni celú noc iba rozprávali. Ty čuš! A počúvaj, teba sa to tiež týka. A my sme s Marcelom ešte... Ani to neskúšaj. A neurob takú hlúposť ako tvoja sestra. To nebola hlúposť. Mami, ja ho ľúbim. Však to je pekné, že ho ľúbiš. A čo, ak sa s tebou iba zahráva? A už sa nevráti, čo? Potom budeš trpieť. Nie, on nie je taký. Ja mu verím. Škoda, že ty neveríš mne. No, tak... Ty! Nehovor ani slovo, lebo ti postrúham ten tvoj všetečný nos na tom strúhadle.